Si uvedomuješ, ako veľmi ho to boli? Že si možno do večera nesadne? No tak nech si pokojne nesadne aj celý týždeň. Aspoň si na budúce dá pozor na to, čo hovorí a komu to hovorí. A čo ti povedal? Čo? Čo ti povedal? Nepoviem. Povedz mi to. Nie. Ja to nikomu nepoviem. Nepoviem ti nič. Čestné policajne. Nie. Prečo nie? No pretože je to tajomstvo medzi mnou a Václavom a tak to aj navždy zostane. Mhm. Ty to robíš na schvál, čo? Trochu. Mhm. Takže preto si išla k tomu stolu? Aby si mi zdvihla tlak? A zdvihla som. Brutálne. Správna odpoveď je áno. Je ti lepšie, keď som ti to povedala? Mhm. Je mi výborné. Koľko málo stačí chlapovi ku šťastiu. No, je mi fajn, pretože sa konečne rozprávame. No a čo som mala robiť, keď si ma prišiel tak hrdinsky zachrániť? Takže sme opäť priatelia. No tak čo už s tebou, no? To je sa aj boskal, aj? Tak to si ešte budem musieť rozmysliť. OK, tak prosím ťa, rozmýšľaj rýchlo. Ty nebuď taký nedočkavý. No, musím byť nedočkavý, pretože ak nám Václav zruší oddelenie, tak... Zruší oddelenie? Počkaj, to naozaj hrozí? Tak teba trápi viac, že nám zruší oddelenie, ako to, že ma prevali bohvieká. Mňa to naozaj mrzí. Trošku. Teda... Trošilinko. Tak... Ako? Už si to rozmyslela?